prejav TET na prekal mostiek, tu nám začne to stúpanie také, si dobre pamätám, bude trošku ťažšie, tak uvidíme. Vody je tu o mnoho viac ako minule, kde som tu bol na jeseň, zjavne sa to topí v tých horách.
nohovadu. To je za fotku toto. Pomalý postup v lúre. A pekné už keď sa to konečne otvorilo, cesta je lepšia. A teraz to boli kamene. Ale vykosili to tu riadne teda, tie svahy. Skoro ako u nás. Ale akurát sa s tým srali ešte menej. Kukut.
No. Najhoršie možné miesto dostalo bombu. Všetko, chvále Bohu, vydržalo. Vidíš, že suchý. Tak. Albánsky TET, niekde v horách, není to tu úplne highway teda, je to také bojové miestami, zamienky, kadejaké, voľné, väčšie, menšie, pevné, celkom náročné, fyzicky. Ťažké. Ako fyzicky náročné ako hovado. Plán je takýto. Voď sem. Bolo sprudké, ale na to prežijem. A tady toto by malo byť easy. Vystať sa sem. Motorka je tu. Točiť sa sem a túto lineu som vyčistil hore. Takže snad to pôjde. Trochu navigovania. Tam tie kamienky uvidíme, ako prejdeme. Je tam ten väčší, možno ho skúsim obísť. No, vidíme. Ale to musí tá zima zabrať. Pôvodne tá cesta šla tady. Ale tam je zobratý úsek, tam som bol. A tuto kúsok ďalej je tiež zobratý úsek, ale to sa podarí obísť a zjavne je tam aj objazd, takže pôvodne. Skúšal som túto odbočku hore. Dúfal som, že to obíde kopec a vráti ma to sem. Ale ide to na opačnú stranu, takže... The only way is forward. Tak som to úspešne nenatočil. Kameru som nastavil, pípla, odchádzam, reku, že točí. Neskontroloval som si to, moja chyba. A nenatočil som to, no. Tuto som trochu bojoval. Tu ma to zviezlo. Ale zvládli sme to. To bolo najťažšie. A len tam som zle vošiel do toho potoka, no. Fú, ale už sme tu. Vála pánu Bohu. Není to úplná sranda, no. A poďme z tohto prekliatého miesta. Snáď už nebudú takéto prekvapenia ďalej.
pole. Kurva. Škody. Dobre, dobre. Fuj, dobiče. Šutre skurvene. Přitom taková blbost. Ahoj. Čau. Čau. Robo. Road here, okay? Here not okay. Baňa. Používaná ako chladnička, evidentne. A technika tu nejaká je. Tam sa letko, asi to, ne? Už sa dá hlavne hýbať. Zápchu dopravnú. Haló! Haló! Bravo, bravo! No problém, no problém. Ojte, kočky! Čau, malá! A to je môj hlavný, ja to nemôžem. To je môj hlavný, ja. To je môj hlavný, ja. I bought it. Screw it. Okay. Have a nice day. Ciao. Ešte tam máte jednu. Všetky? Dobre. Ciao. Som sa nevedel. Urána. 37 stupňov. Dáme dáňať gumu. Uvidíme, ak sa nám to podarí.
Cest za cest. Pekne, veľmi, veľmi pekne. Guma. A už nie je nejako nová, ale záber má brutálny, brutálny. Tak nám trošku zobralo cestu na TETe opäť, ale nejaký objazd tam je, nejaká motorka to prešla už evidentne, takže snáď to nejako dáme. Let's go. Tady toto malo pokračovať pôvodne. Čiže, že tam vidím dve stopy. Šiel aj tam, aj naspäť. Tam je nejaký most. Čo mi vraví, že sa k nemu musím dostať? Hello, takže. Po prieskumnej misii a ako prekonať korito albánskeho TETu sa ukazuje, že to pôjde. Lebo sú tu nejaké stopy, ale v princípe toto je korito, cez ktoré sa potrebujeme dostať na druhú stranu.
A tuto vchádza a končí to, jak je ten most v diaľke, tesne pod ním. Takže tu sú dve stopy, ktoré idú krížom krážom, takže nejak sa ich voľne musím držať. A hádam, to prejdeme. Je tam pár miest, ktoré nie sú moc pekné teda, tak snad nebude žiadny crash. A tak bez následkov. Poďme na to. Točíme, točíme. Dobre, skôr to, poďme na to. Hurá! No, nebolo to úplne zadarmo. Tam v tých stromoch pod tým kopcom to začínalo. A krížom, krížom, tu niekde som krížoval tú vodu. Tu je výjazd. To asi nejazdia Albanci každý deň už toto. Ale čo tu musíte za vodu, ty vole? Brutál. Jak na bame. Veľký kanion. Kurňa. Učakaj.
pomaličky nám končí albánsky TET. Tam už máme more. A ak sa dostaneme k moru, tak už by to malo byť vlastne iba asfalt. Takže možno, že posledné kúsky šotoliny. Kamene steny, také celkom fajne sú steny. A dobre to je. Zadná gola je výborná. Výborná. Tesnilo to, no ale tak nechaj tam klinec, že? Boha, že sa to tak super obúvalo.